Sponzorem pořadu je Ringo, provozovatel plakátovacích ploch v Česku a na Slovensku. Po svete, prídem, kde ma pozvete. Plagát je na stene, miesto a čas sa dozviete. V meste už všetci vedia, že vec je v meste. Začneme posolstvom. Začneme posolstvom, daj niečo, proste od srdca. Tak určite. Od nôh, stojte na pevnej pôde a majte hlavu v oblakoch. A samozrejme, zlaté české ručičky, nech sú zlaté, vybrúsené, nalešené. A budete sa mať dobre. A když som v Čechách, snažím sa mluviť česky. Pivo tady maj skvělý a holky hezký. Vy hlavne to mám těžký, nikto neví, kdo je vec. Co si tady děje? Drž back. Som turista, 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 turista. P-U-R-I-S-T-A, som turista. Moje meno je Igor Belaj, som textár a spevák kapely The Paranoid. Dneska sme hrali na pražskom Majalese, bolo tu úplne že mega skvelé. A keďže teraz vlastne promujeme náš nový album 7, tak budeme k nemu mať českú šnúru, ktorá začína od 10. kvietna. A 22. kvietna sme v Prahe v klube Futurum, kde všetci musíte určite prísť. Prečo? Dajte mi dôvod, prečo by som mala dojsť na váš koncert? Mala by si prísť na náš koncert preto. Je pekný, zlatý, brutálny. Dobrý. Ne, ale prečo? My sme aj dobrí muzikanti a snažíme sa robiť muziku, čo tu nerobí v Čechách ani na Slovensku nikto. A myslím si, je to moderná rocková muzika, ktorá má prvky screama a elektroniky a nepoznám tú kapelu, ktorá by robila niečo úplne podobné. Nemá to nič s punkom, je to rockovo metalové alebo pop-rockovo metalové podľa toho, že ako ktorá skladba. A je to veľká show, budeme mať, toto je naša šnúra, kde máme najväčšie svetlá, aké sme kedy mali. A v kluboch chceme, aby to malo úroveň, takže si myslím, že nám to aj na Slovensku vyšlo. Tak tešíme sa na Čechy. A teraz mi môžeš skúsiť niečo unplugged zaspievať, keď sme... Poď refrén. Poď refrén. Dobre. 3, 4. Môžeš ísť, zabudnem na klamstvo tvojich pier. Bez teba raz nájdem vlastný mier. O všetky tie prázdne slova nemám záujem. Príde noc, zmije všetky hriechy navždy preč. Ty s pocitom viny stratíš reč. Zostala si sama, mňa už vôkol teba niet. Také niečo. Chcel by som byť na pár dní hlupák, vychutnať si realitu, aká je tupá. Ja by som chcel zdieľať český a slovenský národ. Totiž to u nás, ja som vyrastal v Trnave a jazdili sme na starých motorkách Javách. A toto sa volalo Bošák! Bošák! Ako to máte s divákmi alebo vlastne s fanúšikmi v Čechách? Rozumejú alebo máte len Slovákov, ktorí chodia na vaše koncerty? Najdôležitejšie je, že rozumejú, čo je to... Bošák! Bošák! Stále pokračujeme v posolstve pre fanúšikov a sledovačov. Sledovačov. Televízie Očko. Si dobrý sledovač. Je tu super strecha, pevná strecha, ktorý udrží, aj teba. Ktorá udrží aj mňa a ďalších veľkotonážnych hudobníkov. Napríklad? Vec, Škrupo, Valihora a Róža. V tomto zložení zahráme strašné koncerty. Tri strašné koncerty po Slovensku, pokrstíme autobus, asi šampanské bude tiec po stenách, kapoty, po sklách, sú tu stierače, všetko je v poriadku. Ale hlavne je tu čo? Bošák! Je obyčajný primát, zabudnúť, že cesta je krivá. Máme všetko, podľa mňa, treba si bieliť zuby, minimálne tak ako Linda. No. A najlepší mliečny výrobok zo Slovenska sa volá brinza. Počítam do 5. Raz, dva, tri, štyri. Sponzorem pořadu je Ringo, provozovatel plakátovacích ploch v Česku a na Slovensku.